Daj si kurva. Ale si na Giro. Ozaj. Nie, ja pôjdem do boja na tvarohovú, makovú a kakaovú a orechovú šatôčku. A ešte Tvarohovú, makovú, kakaovú, orechovú. Yeah, man, vyskali. Jasné. Crazy motherfucker, I am bitch rich. I am bitch rich. Čo tomu povieš? Vyjadri sa. Dneska je už však najebaný. Čo to je? Choď s tým do piči. Čo to je? Dneska je už však najebaný, aby ste všetci vedeli, keď budete pozerať toto video. Ako posledné prasa, ktoré nevie ani posledná krochkať, kurva. ale také prasa som zase nebo. Dobre. Dobre. Do počtu. Najebaný domov spať. Posledné slovo. Pozri sa. Najebaný. Highway. Light way. Wait. Počúvaj ten zvuk. Jebnatá. Počuješ to? Jak benzín. To je Kentucky. Kokot Miro! Poď sem, poď sem. Poď do piča. Počúchaj to s tým. Počúchaj to. Pozri. No do piča, lebo to... Ja. Aha. Ja. To samé Aha. dielu. Ja. Nemám s kým piť. Ty jebe, to si mi volala Prepáč. Silvestra. Daj mi koláč. Čak, ja ti pustím to... Nepustím ti video, som ho vymazal. Ty si bol Agerík? Do piče. Ja som sa ti smial, že si Agerík. nemáš už? Jaké? Tam je Erik, Au. zatelený. To si vymul? No. A počkaj. Počkaj. Kameraman, pičo. Počkaj. Ešte. Ešte. Lovátka najväčšia na celom svete. Počkaj, mne tu videa ostali. Čo je? Ja, to je ten najbaný dedovská jednotky, to nechcem. Kokot, nejaký úplný kokot. To je Fighter Adam. Áno. Toto je to, čo bola. Tu je Silvester. My sme... Jak je Peťka. Na tom na tej trati. A ideme, kam ideme? Ideme do drevárne ideme. Pri drevárni, počúvaj. Ja ti prezvoním, keď tam budem, lebo nemám ani kokot kredit, hej? Dobre, my tam prídeme tak za 15 minút, hej? Vieš,